Áno? Sem, naspäť! Pán doktor je tu! Dobrý deň, prajem. Dobrý deň, hrem vás. Počul som, že mi budete asistentovať. Áno, áno. Je to pravda? Áno, chcel by som tu insemináciu robiť. Šálko, zorolekár. Áno, potreboval by som vašu pomoc, aby sa mi podržal chvost, aby sa nám nestalo, že mi bude šimirikovať. Krávsky chvost, myslím. Jasné, pochopil som. No, môžete chytiť ten chvost? Sem si zastaňte takto. Nie, dobre stojí, dobre. Tam hore, to je riadne. Á, Ale no, to potom pôjde von na mňa, že? je to vesel. Ne, to je na mňa nachystané teda. Akože nachystané, my to robíme, všetko. To je žiadne nachystané. Čiže toto nie je teholná krava? Je? Nie. My povieme, že je mínuska. Ten veterinár bol strašne milý. A vysvetľujem, vidíš, 6 rokov som študoval vysokú školu na to, aby som mohol vraziť kráve do zadku ruku, potiaľ to a aby mi stračky tiekli ešte po ruke a za toto zápasovku. No výborne. Jako, bolo mi ho ľúto, ale je to jeho robota. Dobre, môžeme ísť naďalej. Táto si len užila. Nepôjde niečo z nej von? Horúce tu máte. Ďalšia. Nejakého... Veľa nebudeme robiť. Nepoznám tie ťahy, lebo to sú také fóry, zvihneš chvost. Nebojte sa, nič na vás nie je. Nie je to moc príjemné dostať chvostom lajnovým po tvári, že? To je čistý, nemusia robiť. No, tuto máme teľnú. To je dobré. Áno? Áno. Aby nevystrelila. Dobre, táto je teľná. To sa potom zapíše, že je púska. No to ja mám takúto bezpečnú vzdialenosť, ja som spokojný s ňou. A nekopla vás niekedy nejaká? Áno, už kopla. Ženy ma upozornia, že kope, tak jej vyviažú nohu. Akože sám to nevyšetruje, musí. Tak dneska ste si mňa zavolili, to mi je úplne jasné. Pomáhal som, ale mal som takú rukovicu, že som držal ten chvost, aby mu nešvahol, oni sú tie chvosty to špinavé, ale za to som si ho vychutnal, keď som dojel, tak som dostal s tým okadeným chvostom po tvári, takže to bolo milé, no.